Po oznámení zápasu Filipa Grznára na PCF 21 New Era sa československou scénou spustila tá pravá odborná lavina, plná mierumilovných názorov na Filipa. Rozmýšľali sme nad tým, koho postaviť do zápasu s Filipom Grznárom. Chceme urobiť niečo, na čo máme plné právo a možnosti. Jednoducho chceme niekomu splniť sen. Tento zápas bude sprevádzaný pod titulom Dream Come True a my v PCF dáme možnosť ukázať sa na veľkej akcii PCF 21 New Era niekomu z vás. Nebude to profi fighter, nebude to žiadny športovec, ale bude to obyčajný človek z východného Slovenska. Šťastie Slovenska, kde nič nie je, ale je tam jeden človek, ktorý sníva sen zápasiť s Filipom Grznárom. A my mu ten sen splníme. Proti Filipovi Grznárovi sa predstaví človek s minimálnou športovou minulosťou. Veď zo pár zápasov v amatérskom boxe sa nedá porovnať proti profi fighterom MMA. Proti ľuďom, s ktorými sa Filip stretol dvakrát a dvakrát odchádzal porazený, kde sa nepozrel ani len do druhej polovice prvého kola. Proti Filipovi Grznárovi sa postaví Jan Metil alias Sandokan z Humeného. Ahojte, volám sa Jan Metil, som obyčajný človek, človek, ktorý má sny. A jeden z mojich snov mi plní organizácia Big Cage Fighting. 21.12. sa na PCF 21 Nová Era prvý raz postavím do oktagónu. Mojím superom bude kontroverzný Filip Grznár. Sny si treba plniť a ja si svoj splním na Big Cage Fighting. Sleduj moju cestu a sleduj, ako si obyčajný chlapec z východného Slovenska plní svoje sny. Takže, Filo, benchuj, drepuj, tahej, pak môžeš chodiť na hej. Box, wrestling, MMA, 21.12. sa vidíme jen my dva. A my všetci sme veľmi zvedaví, ako sa vysporiada Filip Grznár s úlohou favorita a s úlohou fightera, ktorému ide o všetko. Tento zápas môžete hejtovať, môžete ho nenávidieť, ale určite budete zvedaví, tak ako my, ako vy všetci, ako dopadne na PCE 21 New Era. Kto zvíťazí? Filip Grznár alebo Jan Sandokan Metil?